V nedeľu sa v Múzeu slovenskej dediny uskutočnilo verejnosťou veľmi obľúbené podujatie pod názvom Hasičská nedeľa. I tentoraz sa bolo na čo pozerať. Celoslovenský zraz dobrovoľných i profesionálnych hasičov sa v skanzene v Jahodníckych hájoch uskutočnil po 4. krát. Máme tu zastúpenie od Bratislavy až po Košice. S tým, že prakticky dneska tu majú návštevníci skanzenu možnosť vidieť starú historickú techniku, ktorá bola od roku 1878 až po najmodernejšiu techniku, ktorá bola vyvinutá v roku 2009-2010. Aj deti si prišli na svoje. Opäť sa mohli pohrať v snehovej pláni, ale aj oboznámiť s tým, čo obnáša hasičské povolanie. Každý ten zbor má nejakú dynamickú ukážku po svojich stanovišťach. Zároveň tu máme nachystané nejaké skákacie hrady, kinológov, ktorí vlastne ukážujú prácu s obsami, hej, detičky to vidia. Máme tu horskú službu, ktorá nám spravila vynikajúcu lanovku, zhruba v nejakých 6,5 metrovej výške. Ako sa vám to dnes páči? No super, počasie celkom fajn, trošku dážď prekvapila, ale dá sa. Chodíte sem pravidelne každý rok? Sme tu prvý rok. Vy ste odtiaľto z Martina? Nie, my sme cez Polný. Zo Slovenského Právna sme. Čo už si všetko videl? Všetky hasičské autá. Aj som sa fotil na kadejakých autách. A keď už hovoríš o tom, že sa ti tak veľmi páči tá hasičská technika, tak možno premýšľaš aj ty nad tým, že by si sa v budúcnosti stal dobrovoľným hasičom? Už mám aj doma hasičské hádice. A veľmi sa nám páči, sme spokojní, sme s deťmi, takže nám to vyhovuje. Aj počasie celkom vyšlo. Je tu dnes super, chcel som ísť do Pedny a bol som na autách, na štvorkolke. Chcel by si aj ty byť hasičom? Asi nie. Prečo nie? Bojím sa trochu ohňa. Sú zbory, ktoré nefungujú s mládežou, čo im veľmi vytýkame, nakoľko, poviem tak, dobrovoľný hasič vzniká od malička. Hej. Moje deti, vlastne môj otec ma takisto k tomuto ťahal, hej, byť tým dobrovoľným hasičom. Je to od malička, je to vrodené. Poviem tak, zhruba keď to zoberieme nejakými počtami z tých 20-30 detí, keď sa uchytia 3-4 z toho vekového priemeru, keď začneme od tých malých, vždycky sa to nejaká partia sklbí a dá dohromady. Takže je to veľký problém udržať tých dobrovoľných hasičov. Je to doslova náhoda, kto to zaujíme, nakoľko je to práca v prvom rade musí to chcieť robiť, to je jedna vec. Ďalšia je to bez nároku na mzdu, hej, a viac menej ešte on do toho dáva svoje samé investície, hej. Nevľadec na rodinu a podobné veci, ktoré troška dáva, dá sa povedať, stranou, ale zase ten výsledok sami vidíte, proste takéto akciu organizujú dobrovoľní hasiči, hej, kdežto nejaká príspevková organizácia alebo niekto taký to nie je schopný zorganizovať. Dá sa povedať, sme jediní svojho druhu na Slovensku. Hlavným účelom celoslovenského stretnutia hasičov je spoznať a prezentovať ďalšie hasičské zbory, utúžiť priateľstvá a vymeniť si skúsenosti. Ďalšou dôležitou ideou, z akou sa hasičská nedeľa uskutočňuje, priblížiť širokej verejnosti a sympatizantom hodnoty súdružnosti predávanej z generácie na generáciu, a to prostredníctvom najstaršej dobrovoľnej organizácie na Slovensku.